Potom, čo sme si začiatkom tohto roka testovali Mini Cooper, sa k nám dostáva prvé BMW, hovorím to schválne, lebo Mini Cooper a BMW tá istá značka. Toto je tretia generácia X jednotky v elektrifikovanej verzii v konfigurácii v hodnote 66 000, 2 elektromotory, brutálny výkon. A ja som si to v textovej recenzii nazval pre mňa signifikantne elektrický running back z Mníchova. Ak neviete, čo je running back, tak to je pozícia športová v americkom fotbale. To je práve ten najsilnejší, viac menej väčšinou priemerne najnižší hráč z celého manšaftu, ktorému quarterback podá šišku a jeho úlohou je z miesta získať v momente čo najviac sily, najviac rýchlosti a preraziť doslova obranu. Ideálne, keď je tam nejaká skulinka. No. A práve X1 v elektrickej verzii mi práve túto metaforu navodila veľakrát, keď som sa s týmto autom v meste rozbiehal, keďže ten drive, akokoľvek nemusíte zapínať ani tlačidlo boost, ktoré sa tak ako v Mini Cooperi nachádza aj tu pod volantom a na nejakých 5 sekúnd vám dá v podstate maximálny výkon tých dvoch elektromotorov. Tak toto auto má strašne zaujímavý a špecifický jazdný štýl, že sa cítite, ako keby ste sedeli v nejakom závodnom aute. Ja viem, že som to hovoril veľakrát pri Teslách a podobných autách, ktoré samozrejme majú odpich, ale tu je to trošku iné. Tu je to spojené s tými jazdnými vlastnosťami BMWčka, čiže viac silnejší, alebo teda tvrdší podvozok a veľmi dobré vlastnosti, čo sa týka sedenia auta na ceste. To sú veci, ktoré sa ťažko samozrejme opisujú, lepšie si do toho auta sadnúť a vyraziť doslova na cestu, ale je to proste X1, ktorú poznáte v spaľovacích verziách a táto elektrifikovaná verzia má určite niečo do seba. No a my si to auto dneska prejdeme viac menej v rýchlosti. To, čo sa nedostalo do textovej recenzie, si práve pozrieme v tomto videu. Aby ste odlišili spaľovaciu verziu od elektrickej, tak samozrejme elektrická nepotrebuje chladič, to znamená, že napredu sú teda tieto dve ladvinky spojené s radarom tu napredu, 360 stupňové kamery, samozrejme automatické veci pri 66 000 je to tak nejak očakávané, inak svetla vyzerajú rovnako, karoséria viac menej takisto rovnako a plus mínus, ako som povedal, auto, ktoré ťaží z toho flow BMWčka. Sú tam náznaky toho, že BMW chce konkurovať tej Číne, ale o tom vám ešte poviem. Dobre, keď si prezrieme teda tú siluetu, zapínam okuliare, aby ste videli, ako auto vyzerá z boku, ako toto auto vyzerá zozadu. Zozadu vyzerá veľmi pekne, práve v tejto X-Drive 30 edícii, keďže tu máme nejaké náznaky športových spoilerov, vidíte to zadné krídlo, anténka trošku znížená, takže má to taký, ako to povedať, taký závodný drive, alebo pretekársky drive. Z boku už tá silueta pomerne prechádza do nejakej mestskej nudy, ale spredu a zozadu rozhodne dostatočne atraktívne auto aj na pozeranie. Ak ste videli nové BMWčka, nový dizajnový jazyk BMWčka na cestách, tak viete, že toto je jedno z tých, ako to povedať, striedmejších dizajnov, keďže tie vyššie rady ako X3, X5 už to okolie tak nejak sa snažia zaujať tým, že napríklad svieti tá mriežka okolo chladiča, alebo teda okolo tých ladviniek. Auto má skoro 2 tony a to ide vlastne aj za tým, ako sa správa na tej ceste, keď si pozriete, alebo keď sa pozriete na tie špecifikácie, ako je dlhé 4 metre, má 2 tony, veľký razvor, tak mi to práve pripomínalo toho running backa. Dobre, asi není o čom sa tu ďalej baviť. Čo mi možno trošku vadí u elektromobilu dneska už tak nejak štandardne, že keď už teda sa bavíme o elektromobile, modernom elektromobile predávanom v roku 2026, tak by som čakal, že teda výkon týchto nabíjačiek DC hlavne bude dostatočne konkurencieschopný, v tomto prípade tomu tak není. Hej, z 20% na 80 za minimálne pol hodinu, ak chytíte ideálnu nabíjačku, to není nič moc. Špecifikácie, baterka, dojazd pri ideálnom kombinovanom, čiže diaľnica, mesto 380 km, takisto nič moc, čo sa týka leta, ale ak si toto auto kúpi niekto ako druhé do rodiny, napríklad pre manželku, ktorá s tým bude jazdiť do práce, asi dostatočný dojazd na dovolenku by som s tým rozhodne ísť nechcel. Ale to už sú samozrejme preferencie každého iné. V čom BMW tak nejak dlhodobo zvláda zaujať svojich zákazníkov, tak je samozrejme spracovanie
nielen teda toho dizajnového jazyku po novom, ale aj samozrejme aj interiérov. Keď otvoríte dvere do BMWčka, tak to má takýto flow. V tomto prípade tá kombinácia tej bielej a čiernej ekokože, všetko čo je plastové, nevyzerá vyložene ako plastové, to je takisto prednosť BMWčiek. Páči sa mi toto veľké úchopné madlo, vidíte, že to nepraská, akokoľvek sa to trošku hýbe, ale nepôsobí to nejak cheap. Ozvučenie Harman Kardon, dokonca je to aj podsvietené, čo si všimnete večer. Asi ten najlepší volant, aký som za posledný rok testoval, tu je práve to Boost tlačidlo, o ktorom som hovoril, ktoré vám teda na ten krátky čas dá maximálny výkon. To auto zvonku možno nevyzerá tak veľké, ako v podstate je. Predná rada aj zadná rada, ak máte napríklad 3 deti a chceli by ste ich usadiť do 3 autosedačiek, vzadu nie je žiadny problém, plus 2 dospelí teda vpredu, čiže je to rodinné auto. Aj s tým, že kufor je dostatočne veľký, to vám ešte ukážem. Pred šoférom sa nachádzajú 2 veľké displeje, samozrejme dotykové. Schválne som tu nechal infografiku Digital Premium, je aj členstvo, ktoré si musíte platiť, ak chcete mať v tomto aute nejaký entertainment systém, čo sa týka YouTube, Disney+, stojí to 10 € mesačne, myslím, alebo 120 ročne, s tým, že nie je to nič extra, hej, možno by bolo lepšie si skôr vytiahnuť ten YouTube na nejakom tablete a dať to deťom dozadu, než to tu aj tak na tejto strednej obrazovke, čo z toho budú mať. Každopádne, čo ma zarazilo, keď som to auto mal prvé dní, ja som chcel, aby sa automaticky sklápali spätné zrkadlá a neišlo to. V menu to síce bola tá kolónka, ale bola šedá proste. Nechápal som prečo. Ale to auto vyloženie po mne chcelo, aby som si vytvoril ID. Nie zaplatil Digital Premium, ale aby tam bol môj mail, moje číslo, proste moje ID. Až potom sprístupnilo sklápanie tých zrkadiel, čo som tak nejak nepochopil. Potom som tak nejak pátraním zistil, že to ide za tým, že ak máte viac BMW vozidiel alebo Mini Cooperov, tak to auto práve do vášho ID ukladá nejaké nastavenia, či už výšky volantu, sedačiek a pomocou toho teda si synchronizujete, ale dojde mi blbosť, aby to bolo začiernené v prípade, keby ste to chceli spraviť bez ID. Dobre, môžeme si to auto naštartovať. Naštartujem to práve stisknutím tlačidla tu na strednej konzole, ktorá je veľmi príjemná. Tu sú odkladacie priestor na mince, na karty, na káble. Radenie pre prevodových stupňov veľmi jednoduchým spôsobom. Parkovačka. Páči sa mi, ako to auto, a to som hovoril aj pri tom Mini Cooperovi, vie automaticky vyparkovať a zaparkovať s tým, že si pamätá trasu, to je veľmi super. Rovnako tak ukladá videozáznamy z jazd, opäť niečo, čo tak nejak by človek asi očakával. 2 cup holdery, toto je super vec, zoberiem si telefón. Ak máte také väčšie telefóny, ktoré by v zákrutách mohli behať a vidíte, že tu je nabíjacia query podložka veľmi kolmo, tak je super, že si to viete takto pekne pritfaknúť a telefón sa teda v zákrutách vám nejako z nabíjačky nebude vyhadzovať. Čo sa týka výzoru toho interiéru, zhodnoťte to sami, je to samozrejme vec subjektívna, ale za mňa je to úplne v poriadku, prešívaná palubka, nič nepraská, nič nepuká. Čo sa týka softvéru a jeho latencie, tam takisto nie sú žiadne problémy. Veľmi svižná mapa, bez latencie. Opäť s tým 3D náhľadom, akokoľvek 3D náhľad není v head-up display, čiže neukazuje, alebo tu vpredu, neukazuje vám zábery, keď si dáte nejaký navigačný bod, neukazuje vám zábery priamo z kamer, že tu odbočí doľava, doprava. Ale ukazuje to tu v strede a takisto je to nápomocné, je to super. V tejto edícii sú masážne sedačky, čo som samozrejme ocenil, masáže sú dostatočne silné, ale v aute za 66 000 by som rozhodne očakával, že bude okrem masáži aj ventilovanie sedačiek. To sa tu nenachádza, každopádne masáže sú komplexné, viete si ich nastavovať. Takto vyzerá grafika toho rozhrania. Vidíte, že ja som si sem stiahol aj YouTube, aj Spotify. Nezaplatil som si to digitálne predplatné, ale som si ho skúsil na mesiac zadarmo, takže aj týmto spôsobom sa do neho môžete dostať. Čo je možno chyba pre niekoho, tak ovládanie klimatizácie funguje len na digitálnom paneli, hej, čiže neviete ho nejakým tlačidlom, nejaké tlačidlo by sa sem podľa mňa úplne stalo, ale bohužiaľ ho nedali. Všetky nejaké fyzické spínače sa nachádzajú práve na tomto strednom paneli. Tu viem zapnúť, vypnúť hudbu, prepnúť si na kamery okolo auta, prepínať jazdné režimy samozrejme. A propos jazdné režimy zvukovo spracoval pán Hans Zimmer. Ak ste nevedeli, tak už viete, ale za mňa
asi najlepšie je práve ten relax. To je proste viac menej ticho. A ne, relax dáva práve tú relaxačnú hudbu, tak ktorý to bol mod, ktorý je tichý, silent, asi silent. Takže volant, palubovku, to sme si spracovali, veľmi dobrý posed, veľmi dobrý výhľad, za mňa úplne v poriadku. Tu sa nachádzajú odkladacie priestory tu v strede a máme tu dokonca aj dva USB-C konektory. No, tá veľkosť kufra, teraz úplne neviem, aké sú tam čísla, myslím, že to je okolo 600 litrov, je za mňa úplne v poriadku, delené dno, nenachádza sa tu žiadny frank, ale káble si viete dať tu takto pekne dozadu a myslím si, že sa tam stane kopa vecí, aby som to tu nezabudol a proste bežný kufor rodine, aj na tú nejakú dovolenku určite dostačuje. No a ešte možno krátkosti k tým kľúčkám. Keď som mal vtedy na pár hodín tú X3, tak tam boli kľúčky, ktoré ste priložili len prst a ono sa to elektronicky otváralo. Tu sú kľúčky také, že reálne fyzické, hej, to je taká poznámka. No, keď sa posadíme tu dozadu, spravíme to naozaj rýchlo. Vpredu mám povedzme nastavenú sedačku na svoju výšku, hej. Tu BMW spravilo taký výrez, čo je veľmi praktické, lebo keby tam ten výrez nebol, tak už by som sa kolenami sedačky viac menej dotýkal. Tu keď si zhodnotíme kvality šitia tých sedačiek, tak je to úplná paráda. Čierna stropnica, veľmi. A propos, keď sa pozriete aj na prešívanie teda tých M3-kových pásov, tak to je takisto veľmi pekný efekt, ktorý pasuje k tej výbave. No, čo sa týka už toho sedenia pre moju výšku tu naľavo, už trošku hlavou v zákrutách by som samozrejme búchal do tej strechy, ale dá sa na to zvyknúť a vidíte, že dvaja dospelí a nejaké menšie dieťa do stredu. Tu máme USB-C, tu je taký malý odkladací priestor a to je asi tak všetko. Pohodlia. Keď si odmyslím to, že teda ten tvrdší podvozok v spojení s tou agresívnou jazdou, ktorú na tomto aute viete spraviť, je tu pomerne dosť. Dobre, takže toto bol, ako som povedal, running back z Mníchova. Veľmi dizajnovo v podstate jasne, že atraktívne vozidlo, ktoré ak preferujete značku BMW, tak určite budete vedieť doceniť tými peniazmi. Samozrejme, môžeme sa dať na pomer, čo je to tých 66 000 pri elektromobile, akokoľvek je to BMW, tak tu toto auto konkuruje Tesle modelu Y, ktorú sme tu teda mali, tomu Juniperu. A teraz je na tom, chcete Teslu, ktorá je brutálne minimalistička, či už zvonku alebo znútra, ale rozhodne výbavou zrovnateľná práve s týmto BMWčkom, alebo chcete niečo okázavé. Tu asi je tá voľba viac menej jednoduchá, aký ste typ človeka, čo preferujete a čo vám dáva, ale osobne, ak by som išiel po väčšom dojazde, ak by som chcel možno nejaký úplne iný jazdný štýl, čo Tesla samozrejme ponúka. Ak by som chcel tú najrýchlejšiu nabíjačku, tak táto to bohužiaľ není, či už DC alebo AC. A ak by som chcel možno software, ktorý je najlepší na svete, tak tento je síce dobrý, ale nie je najlepší v tom, čo dokáže v rámci nastavení ponúknuť, tak by som išiel do Tesly. A teraz je otázka, kto chce Teslu, kúpi si Teslu. Kto chce BMW, kúpi si BMW. Za mňa určite toto auto nejakým spôsobom nesklamalo, nemám problém ho doporučiť práve tým ľuďom, ktorí by išli po tých pozitívach, ktoré som spomínal a konec koncov, tak ako Tesla je v komunite tých ľudí, ktorí vlastnia viac menej nejaký náboženský symbol, ak to tak poviem v úvodzovkách, tak isto je vlastne BMW medzi ľuďmi, ktorí si do tohto auta boli ochotní dať svoje peniaze. Takže to bola X1, elektrická verzia vo veľmi dobrej výbave za veľa peňazí, 66 000, ale viete ju kúpiť samozrejme aj lacnejšie a nielen elektrickú, aj so spaľovacím motorom. Budúci týždeň veľmi špecifické auto neprezradím, ale poviem vám, že tak komplexný test, ako pripravujem k tomu autu, ktoré preberiem zajtra, teda pondelok, a budem s ním týždeň jazdiť, som tu ešte nemal, takže veľmi sa na to teším. Čaute.